Dá sa schudnúť tuk a zároveň naberať svaly. Do toho v dnešnom videu sa pozrieme na túto problematiku, či to je možné. Vysvetlím, či sa to dá, alebo sa to nedá, a okrem na to môj vlastný pohľad, čo by som robil v takej situácii. Hej, to je všetko, tak poďme na video. Je to odjakživa problematika vo fitnesse, či ísť objem, alebo ísť rysovačku, či sa udržovať, alebo teraz poriadne vyprasím na zimu, celé toto vysekám, alebo celý rok držať plus minus rovnakú formu. Potom je to aj možnosť, ktorá sa volá tzv. Rekompozícia, že vlastne chudneš tuk a zároveň naberáš svaly. Či to je možné, veľmi skrátke, áno, dá sa zároveň aj naberať svaly a chudnúť tuk do toho. Lenže to o mnoho komplexnejšie a zložitejší problém si vysvetlíme v tomto videu. Čiže pokiaľ chceš robiť to, že budeš chudnúť tuk a zároveň naberať svaly, ako prvé si proste musíš vypočítať kalórie, čo je vlastne tá najotrávnejšia, vlastne najťažšia vec z toho. Ako prvé, hoci na internete si napíšeš BMI kalkulátor, tam si vlastne vypočítaš svoj bazálny metabolizmus. Čo je skrátke to, koľko tvoje telo spáli kalórií, len tým, že existuješ proste, keby takto sedíš celý deň a len dýcháš a koexistuješ a funguje ti mozog, orgány a všetko, tak to je vlastne bazálny metabolizmus. Jeho mám okolo 1900, ak sa nemýlim, plus minus, hej. Každý to má individuálne zložitosť od veku, pohlavia, váhy a tak ďalej a tak ďalej. Potom k tomu si zarátaš, koľko kalórií sa spáliš denne proste pohybom, domácim pracovaním, zo školy do školy a tak ďalej. Čo počítam môj príklad, ja mám 1900 kalórií bazálny, spálim tak 400 kalórií, venčujem sa, upratujem veľa čo doma, vo fitku, jak som s klientmi, že tam sa prechádzam, blablabla. To znamená na 2300 kalórií. K tomu si započítam, koľko kalórií spálim vo fitku. Dajme tomu, že môj myslený tréningom plus minus spálim takých 400 kalórií na tréning, to znamená 2700 kalórií. Čiže okolo tých 2700 kalórií bude taký môj vybalansovaný stred. Znova, s týmto treba experimentovať, treba si vyskúšať jeden týždeň 2700 kalórií. Pri tomto kúde, či tá váha ide hore alebo tie dole. Znova, či keď pôjde moc rýchlo dole, trošku pridáš, keď pôjde moc pomaly, trošku ubereš, to je strašne individuálne, takže s tým sa treba hrať, presné číslo sa nedá vypočítať, musíš to len praxu a skúšať im proste nájsť cca, kde je ten tvoj zlatý stred. Čo dajme tomu, že ja budem tým pádom na 2700 kilokalóriách. Odberne stále kilokalórii, nekalórii, takže experti, dobre, 2700 kilokalórii. Čo dajme tomu, budeme z 2700 kilokalórií. K takomto ideálničku, keďže to je viac menej, že chceme chudnúť nejaký ten tuk, a je tam tých kalórií pomenej, nie je to žiadny objem, tak by som tam nechal aspoň tých 2,1 až 2,2 g bielkovín na kilo hmotnosti. Potom k tréningu, by som nechal, že klasický objemový tréning, lebo znova snažíš sa naberať tie svaly, čo má si tam je objemový tréning. Čiže k tréningu by som prisúval aký objemový tréning, čiže už to je, že upper lower alebo push pull nohy, viac menej už to záleží na tebe, ak si skúsený, jak často cvičíš, čo ti viac vyhovuje, jak často môžeš cvičiť a tak ďalej a tak ďalej. Znova po tom tréningu by som vzal či už 10, 20, 30 minút, záleží ako moc rýchlo a ako moc chceš schudnúť. Na páse za mňa ideálne 6% stúpanie a taká rýchlo chôdza. To je akože podľa mňa úplne ideálne, žiadne behy, žiadne extrémy, ale za mňa, ja osobne by som išiel okolo takých 20 minút. Znova vravím, záleží, či chceš schudnúť rýchlejšie alebo pomalšie a jak moc, čiže čím dlhšie pôjdeš, tým viac schudneš. Logika. Čiže to by bolo vlastne k nastaveniu kalórií, to bolo k tréningu. Potom samozrejme ako tretia z najpodstatné, čo je do toho dodržovať spánok. Sám som extrémne senzitívny na spánok, proste pokiaľ sa dobre nevyspím, nevládzem silovo, kognitívne to ani nehovorím, tedy som ešte sprostejšie ako bežne, takže asi ako táto doska, to nazvime. Vlastne veľmi skrátke povedané, hej, dá sa to robiť, vypočítať ten kalorický príjem plus minus, tam sa musí to vybalansovať, nájsť ten zlatý stredžek, kde sú tie kalórie tak akurát. Potom tréningový plán, klasický objemový tréning do toho zvoliť a plus voľakých tých 20 minút, niekedy 30 proste po tréningu, rýchlo chôdza, jemné stúpanie. Optimálny spánok do toho. Za mňa osobne teraz to robím s takým cieľom, že snažím sa, že jemne naberať, ale vlastne stále držať plus minus rovnaké percento tuku v tele, čiže nechcem, že nejak extrémne moc objem, že snažím sa, že fakt, že možno voľakých 100-200 kalórií proste viac, že aby som furt mal voľakú, aby som mal furt čo tej svaly budovať. Nechcem zrobiť objemy typu 1500 kalórií navyše, že za 3 mesiace mi napíše Maroš Molnár, že môžeme ísť do extrémnych premien, to fakt nechceš, proste také objemy extrémne. A zase tiež nie som ani zastancov akých brutálnych diet, že akých 600-700 kalórií denne deficit, takže tak. Čiže za mňa určite sa dá, len proste musí sa s tým fakt vyhrať, hlavne nastavenie tých makiat, ten tréning. Je to komplikovanejšie, ale určite sa to proste dá, keď chceš, dá sa všetko. Krátke zhrnuté celé video. Kľudne, ak máš nejaký podobný nápad na video, alebo niečo, čo zaujíma, napíš to pod video, kľudne to môžem spraviť. Napíš to pod video do komentára, kľudne to môžem spraviť v budúcnosti video. Takže ak si video páčilo, daj like, odber, myslím, pri ďalšom videu. Čau.